No čaute, dnes som sa konečne dostal k mojej štvorkolke a vyberám vonka výfuk. Ten je už von. Odpojený od valca aj od jedného druhého. Máme ho tu, no a idem odtiaľto vybrať ten katalizátor von. Malo by to troška zlepšiť chod štvorkolky a že vraj je ťah, tak uvidíme. Takže takto to je. Mám taký nápad asi, že tu ho len rozrežem a iba dám rúru a katalizátor nechám. Ak by náhodou niekto niekedy ho chcel, alebo uvidím. Idem to odrezať a potom sa ešte pustím do variátora. Ja som ho prichytil iba na 2 šroby, lebo konečne mi prišli nové struny. Tie mám tu. Takže ideme skúšať variátor, mám aj nové závažia, takže si ešte prehodím potom, keď si spravím výfuk, tento kit, ktorý som vymyslel a odskúšal a mal by fungovať úplne inak ako podložka, tak natočíme ešte video aj o tomto. Tak sa idem pustiť do toho katalizátora. No, výfuk máme odrezaný. Nakoniec som sa rozhodol, nenašiel som takú hrubú trubku a našiel som iba hrubšie. Tak som spravil to, že som ho vykuchal. Čiže iba zavarím túto jednu stranu o výfuk a je to vybavené. No a k tomu mi pomohla zbíjačka, sekáč a 2 dlhé vrtáky. A je úplne čistý. Čiže katalizátor je vykuchaný, idem si ho pozvárať. Toto z neho zostalo. Idem to zvariť dokopy a idem to nahodiť. No, dielo dokonané. Idem ešte prišrobovať tieto šroby. Vzadu už mám tie šroby tu sú už zašrobované. Katalizátor je zavarený. Takto je to v priechodze. Takže ešte nahodím zadný výfuk, zadný tlmič. Ja tu na zadnom tlmiči mám spravenú takú klapku. Mám dvojitý výfuk. Toto je originál s koncovkou a tu do tejto strany mám vypálenú dieru a zatiaľ to mám spravené len na takúto klapku, ktorú si zaistím šrobom. Takto je zavretá, takto je otvorená a odtiaľ mi to vlastne ide rovno z výfuku a rovno to ide do kolena von. Je tu parádny zvuk. Čiže klapku mám zatiaľ spravenú len takto ručne na takýto šrobík zaisťovací, aby sa mi neotvárala. Ten šrobík si takto zakrútim, tu mi on zabere a páčka je zaretovaná. Časom to chcem spraviť na riaditka, normálne na takú páčku, že to zapnem, vypnem. Ale zatiaľ mi to funguje takto, už to používam skoro rok. Čiže keď nechceš, aby ti to hučalo, zavreš klapku a ide to cez originál výfuk, cez celý. A keď chceš mať troška dobrý zvuk, tak to ide rovno priamo von do kolena. Idem si to poskladať a dám potom video. No, skúsim vám to natočiť, že ako to funguje. Teraz si klapku zavriem.
takto to je vymyslené. No a čo som všetko potreboval odstrojiť? Potreboval som dať tieto plasty dole, na druhej strane to isté, povoliť si tento kryt, aby som dal dole tieto chrániče pred teplom, ako oni aj tak prepúšťajú teplo a teraz som chvíľku frčala, už sú horúce. Čiže toto všetko dole, odpojiť si tu na šteker na lambda sonde, potom tu sme videli, bola jedna spojka, na motore vzadu je ďalšia spojka. Ďalej som si musel dole tlmič z tejto strany odpojiť, aby som tento plech, čo je tu na, aby som ho vedel vybrať von. No a ja som tu mal kedysi športový výfuk, ale moc to hučalo, tak ja mám toto prerobené kvôli tomu takto, že tu je spojka, aby som si vedel kedykoľvek nahodiť naspäť tento výfuk a takisto tam viem dať aj ten športový, ale keďže mám túto klapku spravenú, takže žiadny športový teraz aj nepotrebujem, takže mi to vyhovuje, je vlastne spojený s takouto spojkou. Čiže toto je tu naviac. Takže ešte idem nahodiť tlmič a idem sa pustiť do toho variátora.